Pokračujeme bizarnými zákonmi, tentokrát z Veľkej Británie. Za trestný čin je v Londýne považované prášenie kobercov cez deň. Rohožku môžete vytriasať len pred 8 hodinou rannou. Medzi 10 a 19 hodinou je zakázané chodiť po ulici s kravou. V Anglicku... So zvieraťom teda zrobíte. Teraz mi došlo, čo sa smejete. V Anglicku je nezákonné byť v krčme opitý, ak sa nacengáte, dostanete pokutu 200 libier. Však na čo by som... No nič. No a napokon, taxikári sú pri vašom nástupe do auta povinní spýtať sa vás, či nemáte mor alebo kiahne. Tak ale uznáte. No, Angličania sa asi majú príliš dobre, keď akože evidentne vymýšľajú takéto zákony. A ešte by kľudne mohli pridať, že keď som opitý, tak nemám baliť kravy. A moje deti nesmú vidieť nahé figuríny v obchodoch, vo výkladoch a nedaj Bože spievať na verejnosti pieseň Happy Birthday. Počkať, tomu je ťažko uveriť, ale aj toto sú zákony, ktoré tam platia. Predstavte si. Hej, ja som študoval... Toto a ešte aj toto tam platí. Nesmieš spievať Happy Birthday na verejnosti. A doma ideš môžem? Áno, kvôli právam na copyright. Pre Kristovera. Ježiš Mária, no bizarné veci. Mne to príde zvláštne, že podľa mňa tí taxikári v Británii, tam musia byť asi veľmi zlé platy v zdravotníctve, že väčšina lekárov a sestier robí taxikáru, že sa ťa rovno pýtajú, keď nastúpiš, máte mor, hej, máte kiahne, že no. Rovno vyšetrenie ti urobia. U nás mám zase pocit, že u nás asi robia taxikárov väčšinou bývalí vojaci, lebo vždy, keď nastúpim, robím prvá otázka, a vy ste za vojnu? A ja hovorím, že čo sa deje, hej, že pre Boha za akú vojnu. Ja potom mám takú fintu, že ja začnem rozprávať takým hlasom, že neviem. To mi tak spozornejú, sa otočia, že čo, máte niečo s hlasom? Hovorím, ja som posadnutý diablom, hej. Počujte, nikdy nie som skôr doma ako po tejto vete, že som posadnutý diablom. Oni idú tie najväčšie skratky, aby ma tam dostali. A taxikári sú taká zvláštna forma. Neviem, či si ešte pamätáte, teraz už máme všetci tie aplikácie, ale mne je tak ľúto za tými starými taxikármi, kedy, lebo ty si, tam bola vždy nejaká dispečerka s takým pekným hlasom a ona im hlásila tie, že môže niekto na Račianského, poprosím. Áno. A oni tam ťúkali tie ceste vysielačky. A ja sa pamätám, v Prešove je na konci hlavnej socha Ježiša. Ja som sa nikdy tak nenasmial, ako keď som išiel v taxíku, lebo tam normálne hlasili, môže niekto k Ježišovi? Ja som myslel, že si robia srandu a oni normálne, že k Ježišovi niekto. A zjavne nejaký beťarisko tam zavolal, lebo zrazu bolo, že k Ježišovi na meno Judáš.